Do tváre ukryl sa zážitok z Edenu. Čo je to za príbeh? Čo je to za ženu? Úsmev je v úsvite, nežiari z obrazu. Odhali tajomstvo, chcel by si odrazu. Náznaky príbehov, dohady v archíve, tušenie, kým bola nažive. Madonna šepka o vznešenom pôvode, výskumy sú ale stavané na vode. Tajomstvo v úsmeve, šľachetnosť v duši, nemusíš o nej nič konkrétne tušiť. Stačí, ak hodnotu dobroty uvážiš, hodnotu nežnosti a tichej odvahy. Madonna Líza je vznešenou dámou. Madonna Líza je cudzou i známou. Líza je odetá v noblese siení, hádame do dneška, čo maliar mienil, úsmevom Madony Lízy. Do tváre ukryl sa zážitok z Edenu. Čo je to za príbeh? Čo je to za ženu? Úsmev je v úsvite, nežiari z obrazu. Odhali tajomstvo, chcel by si odrazu. Náznaky príbehov, dohady v archíve, tušenie, kým bola nažive. Madonna šepka o vznešenom pôvode, výskumy sú ale stavané na vode. Tajomstvo v úsmeve, šľachetnosť v duši, nemusíš o nej nič konkrétne tušiť. Stačí, ak hodnotu dobroty uvážiš, hodnotu nežnosti a tichej odvahy. Madonna Líza je vznešenou dámou. Madonna Líza je cudzou i známou. Líza je odetá v noblese siení, hádame do dneška, čo maliar mienil, úsmevom Madony Lízy. Líza je odetá v noblese siení, hádame do dneška, čo maliar mienil, úsmevom Madony